Ako rozpoznať, že našu rastlinu napadli strapky a potom sa ich úspešne zbaviť? Indikátorom strapiek sú žlté fľaky na listoch, môžu byť spojené aj s takým striebristým povlakom, prípadne cestičkami na listoch. Keď listy poriadne skontrolujete z vrchnej aj zo spodnej strany, strapky nájdete. Väčšinou sú to žlté alebo biele čiarky, sú naozaj drobné. Dospelé strapky lietajú, čiže je možné, že okolo rastlinky vám budú lietať aj čierne mušky. Takisto môžete strapky objaviť tak, že sú na listoch čierne bodky. Hneď ako objavíte na rastline strapky, treba ju dať do karantény, aby sa vám nerozšírili na ďalšie rastliny. Ako úplne prvú pomoc, ak doma nemáte žiadny prípravok, môžete listy umyť jemným roztokom mydlovej alebo jarovej vody. Z prírodných prípravkov môžete v boji proti strápkam použiť nimbový olej alebo nemazal. Takisto môžete siahnuť po prírodnom prípravku Spintor. Z chemických prostriedkov dobre na strápky účinkujú karate, Nisorum alebo Mospilan, ktorý je širokospektrálny a zaberá na všetky škodce. Na odchytenie dospelých jedincov môžete použiť modré lepové dosky. Ostatné rastliny môžete preventívne postriekať nimbovým olejom alebo prírodným nemazalom. Všetky prípravky proti strapkám nájdete na planticia.sk. Sledujte nás pre viac tipov, ako sa starať o izbové rastliny.